milión bilión vianočných škriatkov, napísal Hiroko Motai. Pred dávnymi a dávnymi časmi žil na celom svete iba jeden vianočný škriatok. V tej dobe na celom svete žilo veľmi málo ľudí. A pretože na celom svete žilo tak málo detí, vianočný škriatok im všetkým stihol nadeliť darčeky behom štedrého večera. Rozdával darčeky a všade ho vítali s úsmevom. Vianočný škriatok bol veľmi šťastný. Postupom času ľudí pribúdalo a detí rovnako. Vianočný škriatok len horko ťažko stačil behom štedrého večera rozniesť darčeky všetkým deťom. Jeho sob si musel odpočinúť a vrece s darčekmi bolo čím ďalej tým ťažšie. A tak Vianočný škriatok požiadal Pána Boha o pomoc. Buď taký dobrý, Bože, a rozdvoj ma. Boh jeho prianie vypočul a Vianočný škriatok sa rozdvojil. Vo dvoch bola hračka rozdeliť všetky darčeky všetkým deťom včas. Obaja vianoční škriatkovia si nesmierne odýchli. Lenže škriatok bol teraz polovičný. Postupom času ľudí ďalej pribúdalo a deti rovnako. Vianoční škriatkovia boli síce dvaja, ale len tak stačili behom štedrého večera darčeky rozdať. A tak obidvaja požiadali Pána Boha o pomoc. Buď taký dobrý, Bože, a rozdvoj nás. A Boh ich prianie vyslyšal. A miesto dvoch vianočných škriatkov boli hneď 4. Keď nadišiel štedrý večer, 4 vianoční škriatkovia naložili na 4 saní 4 vrecia darčekov a rozdelili ich všetkým deťom po celom svete. Lenže teraz boli 4-krát menší ako predtým. A vtedy jeden z nich vymyslel, že budú chodiť k ľuďom komínom, pretože sa do nich akurát zmestia. Postupom času ľudí ďalej a ďalej pribúdalo a deti rovnako. Na svete ich už žilo tak veľa, že ich ani 4 vianoční škriatkovia nespočítali. A tak tí 4 požiadali Pána Boha o pomoc. Buď taký dobrý, Bože, a zariaď, nech je nás 1 000 000. A Boh ich prianie vyslyšal a vianočných škriatkov bol celý 1 000 000. Lenže nastal jeden problém. Vianočný škriatok bol teraz 1 000 000-krát menší ako skôr a už nedokázal zdvihnúť ani darčekovú stužku. A tak celý 1 000 000 vianočných škriatkov dali hlavy dohromady a dostali skvelý nápad. Keď prišla zima, 1 000 000 vianočných škriatkov vyliezli 1 000 000 dospelých k uchu a pošepkali im: Daj dieťaťu darček. 1 000 000 dospelých ich poslúchlo. Nevedeli prečo, ale zaobstarali deťom darčeky a tešili sa, až nastane štedrý večer. Na štedrý večer schovali 1 000 000 darčekov do 1 000 000 ponožiek alebo vriec a na tvári sa im objavil šťastný úsmev. Čas plynul ďalej a ďalej a ľudí na svete neustále pribúdalo. A tak neustále pribúdalo i vianočných škriatkov, až boli nakoniec tak malinkí, že začali byť okom neviditeľní. Od tej doby nie sú vianoční škriatkovia vidieť. Ale aj tak 1 000 000 bilión vianočných škriatkov i naďalej vylieza 1 000 000 biliónom dospelých k uchu a šepká: Daj dieťatu darček. A my všetci ich poslúchame až dodnes.